Oh nein, som pri mori a zabudla som si okuliare. Ich bin am Meer und habe meine Sonnenbrille, a ako to povieš v minulom čase, zabudla. Sloveso zabudnúť je vergessen. A v minulom čase, ich habe meine Sonnenbrille vergessen. Nemení sa, ostáva. Ak aj ty veľmi často zabúdaš, ako tvoriť slovesa v minulom čase, ako ja moje Sonnenbrille, slnečné okuliare, tak sa prihlás do môjho 6-týždňového online kurzu na slovesa v minulom čase, kde si ich preberieme naozaj od začiatku do detailu, do špiky, všetky pravidelnosti, nepravidelnosti, záľudnosti, ale aj tipy, ktoré veľa aj pokročilých nemčinárov nevie, a tvary z nepravidelných slovies, aj tých pravidelných budete mať možnosť napočúvať si pomocou mini príbehov, cvičení. Stretneme sa 3-krát na Zoom meetingu, dostanete super materiály a tipy a pomôcky, ktoré vám pomôžu konečne si zapamätať a vedieť sebaisto používať nepravidelné slovesa. Ak chceš viac info, napíš do komentu minulosť a ja ti pošlem ďalšie informácie. Deutsch mit Susanna. Tschüss!